OK, čau, toto je ďalšie videjko z Fortniteu. Dneska ideme rankedy. Prvé rankedy Battle Royale v tomto Fortnite. V Simse Fortnite, sorry. Takže tak. Neviem, kam budem padať, ale... Okay, skúsim nejaká... Prečo mám zase tento backpack, ty kokos? Som si nechcel dávať žiadny backpack a dal sa mi. Takže tam nejaký bot, čo mal proste nejaký náhodný loadout. Také možno som bot, ale no nič. Potrebujem. Všetko mám. OK, takže videá budú možno častejšie, ale zatiaľ neviem, ako mi to bude vychádzať, lebo chodím na tréningy na futbal, do fitka chodím. Neviem, keď budem mať čas, tak natočím streamy. Budem mať čas soboty, nedely, ako kedy. Tak dlho to trvá. OK. Ešte by som fajtiť, ale neviem. Aj. No neviem, proste ten Fortnite ma dosť baví teraz v tejto sezóne, nie je to úplne hrozné. Ale čo ja viem, proste Fortnite bol vždy, ale dobrá hra je, ale už nie je taká dobrá, ako bývala v chapter, viete, to chapter 5 sezón, tam veľa, no možno do chapter 4, skoro už pred 5 bola dobrá, možno aj chapter 5 ešte. Chapter 5 podľa mňa bola jedna z tých najlepších sezón, bola tam najlepšia snajperka, jedna z najlepších sezón podľa mňa, neviem ako si to vymyslíte, ale podľa mňa bola jedna z najlepších. Podľa mňa aj chapter 2 bola dobrá, jedna z najlepších. Som ešte na telefóne hrával, no nič. A teraz hrám na Xbox Series S, no. To je video, no. Čo už. Nesledujem ma veľa ľudí, ale keď to budem rozvíjať, budem možno sledovať viac a viac. Ale neviem. Budeme točiť videá. Neviem, či to je pravidelný každý deň, alebo tak nejako, ale určite to nebude, že raz za mesiac, alebo dvakrát. Bude to tak 4-krát, 5-krát za mesiac. Podľa toho, ako mi to vyjde. Lebo neviem. Laker, kámo, laker. Proste. Nič. Dostal som Ranked Bronze 3. Ideme hrať ďalej. Asi dám preč ten backpack. A môžeme ísť ďalej hrať. Čiže Road to Unreal, ale dám tak maximálne Diamond Platinum 2. Čo už. Dal som si pani Simpsonov. O chlapci, čo kúkate? Aký november ľahký? Kámo, cez tú hlavu je úplne hovno vidieť skoro, kámo. To je strašne na hovno. Kámo. Tak toto... počkaj, toto je ešte lepšie. Gare. Kámo, tak toto je to ureagovať. Dal som si ten pickaxe, nedala mi to ten pickaxe. Ahaj. Strašne to je náhodno, kámo. Úplne náhodno skin. Hovno cez to skoro vidím. Ahaj. Fortnite, čo ste to spravili? Mohli by sme dať nejaké lepšie veci, napríklad, čo ja viem, ale...
Dohrať som ich. Ja som ich mal rád. Možno aj mám, čo ja viem. Také srandovné. Tak sa mi dalo, ale nedalo sa mi pix. Tak sa mi nedalo, také zaujímavé. Poďte, Elka. Ok, Scar, nice. Oh. Nice, prvý kill. Ten dostal. Si zarobím dosť goldov, lebo to sú goldy. Počkaj, tak. A nový style na tieto kolesa. Na auto. Čo ja viem. Neviem, zoberiem si to. No, som znamenička, som päť debil. Som zabudol, to je jedno. Prestaň. Komu ten peste strašne prezradí, sorry. A neviem. Tam úplne strašne teraz. Tá hlava ťa strašne prezradzuje. Bye bye. Čo? Kámo, tak moje je úplne hovno. Ne, kámo. Pretože som není rozohratý, kámo. To si robíš srandu. Ja som sa začal snažiť. Idem sa snažiť. Tento skin. Tak na hovno. Hovno cez neho vidím. Úplne na hovno, kámo. Úplne na hovno. Úplne, že na hovno. Úplne. Vôbec, kámo. Toto nebudem používať nikdy. Pinčej si dám. Pickaxe nejaký. Je to backblink, to nič. Pickaxe. Tak je to glider. Chcel by som sa vás ešte spýtať, či máte radšej videjka také dlhšie alebo kratšie. Got it, akože got it. No, got it. Pokryky to rozhodzujú, no, idem ja. Up, slide, ruffle up, left to slide, ruffle up, left to slide, left to slide, and sends only on the ground. West stage in kde Simpson House? Áno, poďme skúsiť sem. Neviem, či tam bude Simpson House. Neviem ho nájsť, kámo. Springfield. Nebývali... Nie. Doplníme si moje HPčka. Nice. To nikdy nevymážu z tejto hry, podľa mňa, kámo. Six, seven. Neviete, čo tak hore na prvej 67 udialo, že
Ešte 63 ľudí. A to sú väčšinou boti na takomto ránku. To môžu byť aj hráči, lebo viete, teraz sa rankedy úplne rozbili, že sú... Nie rozbila, proste si sa dali odznova. Z každej novej sezóny. Na tejto, kámo, dúfam, že stihnem, lebo mám level len 11. Dúfam, že stihnem nejaké... Dúfam, že stihnem skoro celý Battle Pass. Ja by som to chcel do bonus rewards 4, lebo tam sú všetky V-Bucksy, ale to je ostatné mi už reálne ani nejde. Bod 1. Ok, mám úplne cooked. Na prípadoch sa nesnažím, chápete to, lebo keď urobím nejakého hráča, dávam tam nejaké tie edity a... Ideme si pozrieť questy. Secure damage weapons with neuroblasty. Sarah, I can put the last in front quest. A kde to je? Kde to je? First player to pošla sa... Zabiť 5 hráčov v jednej hre. A to dostanem... Aha, to je singles. Ok. Hľadáme hráčov, ale nikto. Got it. Freeze all. No, dúfam, že nájdem nejakých cápcov. Neznám, či sa mám... OK, nový level 12. Nice. Viem tu nejakých cápkov, fajtiť sa. A to sú boti, zase boti. Ajaj, ale aspoň. Tak. Týchto dvoch zabijem. Ok, nice. Double kill. Ďalšia. Flopper. Rybička. Koľko tak sa zmenšila tá zóna. Ahoj. Ja som si všimol, že tu pravdepodobne nejaký hráč, lebo tu mám medailón. Idem asi za ním a dúfam, že ma nezajebe hneď. No to... No to... Au. Kámo, toto bol asi ten medailón pravdepodobne. No nič, ok, to by bolo všetko. Tak možno zajtra bude ďalšie videjko, ešte neviem, a zajtra čaute.